Toto ste ešte nevideli. No, jedna dvojica, druhá dvojica. Nová moderátorka. Tentokrát tu nebudem ja variť, ale budem hodnotiť. A súboj, v ktorom sa junior... Z tohto budú zemiaky. Náš recept je teda, že risotto bez ryže. Zapotí. A ty akože nič nebudeš robiť, hej? Ja rozprávam. Takže poďme na to, lebo už som hladná. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 18:00 na Jojke.